Čaute všetci, tu je Jakub a vítajte pri prvej epizóde, alebo 0. epizóde nejaké premeny, alebo ako to nazvem, ešte som sa úplne nerozhodol. V tejto novej veci pôjde o to, že budem zaznamenávať svoju akéby, vlastne áno, januárovú premenu. Chcem trošku schudnúť, lebo jednoducho december priniesol veľa tuku so sebou, ale nechcem schudnúť iba na to, koľko som mal. Chcem ísť ešte nižšie, lebo viem, že by som mohol ísť nižšie a viem, že mi to proste zvýši výkon a všetko s týmto spojené. A okrem toho sa chcem sústrediť na naberanie surovej sily, raw sily, cez Baited. Môžete očakávať veľa stravy, veľa vysvetlenia, prečo jem, čo jem a tak ďalej a tak ďalej. Dúfam, že sa budete inšpirovať a že sa vám to bude páčiť. Každopádne poďme k tomuto videjku. Dnes teda začal tento deň, je 2.1.2017 a ja teda začínam. A čo to znamená je to, že prvý týždeň sa budem sústrediť na to, aby som sa dostal tam, kde som bol skôr, než som sa začal prasiť v decembri, že áno. A od toho bodu to už pôjde ďalej. Takže dnes čo mám je weighted dip a toto všetko s tým spojené, s tým, že trošku obmedzujem stravu. Dnes som zatiaľ nič nejedol, blížime sa k obedu, to bude moje vlastne prvé jedlo. Dám mierny kalorický deficit dnes a potom celý týždeň už pôjdem podľa normy. Nebudem sa nejak extra chrotiť, jednoducho s kľudom to dochudnem, potom to začne. Takže tak, uvidíme sa pri prvom jedle. Tak a ešte pridávam videjko dnes z rána, kde môžete vidieť moju váhu, ktorá mimochodom nie je ani tak ďaleko od mojej normy. Avšak treba povedať, že som schudol na svaloch, ale to nevadí, to naberiem veľmi rýchlo naspäť. Takže tak. Som tučný prasiak. Ó, áno. Tak, tu môžete vidieť, ako si pripravujem môj obed. Dnes som si dal miešané vajíčka, ako môžete krásne vidieť na tej farbe sú domáce. Doplnil som to domácim kozím syrom. Celé som to oblial veľa avokádovým a olivovým olejom, aby som zvýšil hodnotu v rámci esenciálnych mastných kyselín, proste týchto kvalitných tukov. A to som doplnil, ako to každý deň robím, s Chelamin a NextGen Pro. To sú kvalitné multiminerály, multivitamíny. Jednoducho doporučujem. Áno. Tak, a tu vidíte môj maximálny dnešný výkon, úbohých 75 kg x 2 na dip. Proste tragédia, ale niekedy sú aj slabé dni a hlavne po Silvestri, po Vianociach, po všetkom pre mňa. A potom som išiel trošku Impossible Dip. Mám to širšie a nejdem úplne dole, je to taká moja vychytávka, ktorú som si myslel, ale viac zatiaľ nedám, nevadí. Som taký slabý, ako som čakal, ale tak to proste musí byť. Tento týždeň je comeback, som po chorobe, všetko s tým späté, proste tento týždeň je comeback, od budúceho týždňa začínajú bomby. Yeah. Čaute, tak dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, je to niečo nové, viem tieto videá robiť minimálne raz do týždňa a dúfam, že vám to niečo dá do života, že sa dozviete niečo nové, že možno zmeníte troška aj vy vašu stravu k lepšiemu a posuniete sa niekam, kam by ste sa chceli posunúť. A ak chcete vidieť viac týchto videí, nezabudnite dať subscribe, samozrejme like, koment a tieto veci, veľmi ma tým pomôžete. A tak, vidíme sa na budúce pri ďalšej epizóde. Názvu som stále nevymyslel. Čaute.